Obec Veľký Blh sa v písomných prameňoch spomína už v 13. storočí. Z hromadného nálezu bronzových predmetov je zrejmé, že obec bola obývaná už v dobe bronzovej. Jej okolie zaujme členitým skalnatým reliefom s hlbokými údoliami a zrúcaninou hradu. Máme tu hradište, čiže bývalý hrad, máme kaštiel, máme spevokol, máme dobrých ľudí, projekty, ktoré nám bežia, takže ja si myslím, že je tu dosť veľa zaujímavostí. V objatí Veľkého anglického parku leží renesančno-barokový kaštieľ, postavený v roku 1720. Ďalšou kultúrno-historickou pamiatkou je kostol z roku 1740. Obyvatelia obce sa hlásia prevažne ku katolíckej, reformovanej a evanjelickej cirkvi. Napriek tomu, že malebná obec má čo ponúknuť aj turistom, turistický ruch, tak ako v mnohých iných zabudnutých dedinkách, tu neprekvitá tak, ako by si tunajší prijali. Momentálne robíme projekt v rámci mikroregiónu. Bude to na spôsob QR kódov, to znamená, že pred každou obcou bude vyvesený QR kód, ktorý bude informovať návštevníka o tom, že sú tu nejaké objekty označované QR kódmi, ktoré po nasnímaní vlastne smartfónom alebo podobnými zariadeniami sa dostáva človek buď na technickú úroveň, to znamená, že sa všetko dozvie o týchto objektoch v rámci celého mikroregiónu, alebo to bude mať rozprávkovú úroveň, kde vzhľadom na alebo na počet Dobšinského budeme robiť také zaujímavé, nezmyselné rozprávky. Starosta obce sa snaží neustále pracovať na jej zveľaďovaní. Za 10 rokov, čo sedí na starostovskej stoličke, sa mu podarilo zrealizovať množstvo úspešných projektov. Jedným z nich je kamerový systém, ktorý s grantov, ale aj vlastných zdrojov budovali 4 roky. Je nápomocný pri riešení drobnej kriminálnej činnosti. Naposledy, keď sme otvárali vlastne zdravotné stredisko, tak som práve hovoril, že ja som narodený 4.4., zároveň to bol štvrtý väčší projekt a každý projekt trval 4 roky. Zrekonštruovali sme námestie pred zdravotným strediskom, samotné zdravotné stredisko. Teraz rekonštruujeme materskú školu. Práve do konca mesiaca pripravujeme podanie projektu na prestavbu obecnej budovy na hasičskú zbrojnicu. Ďalej sa snažíme riešiť školu a ďalšie podobné aktivity. Teraz sa najviac trápim hlavne s tou budovou hasičskej zbrojnice a čo som spomínal s tými QR kódmi. Stále je niečo vylepšovať, stále sú nové myšlienky, nové vízie, takže to je neustále kolotoč, mlynské koleso. Aktuálne pracujú aj na rekonštrukcii bývalej kolkárne. Po jej zastrešení a potrebných prípravách bude slúžiť ako sušička pri výrobe zámkovej dlažby, ktorá prebieha priamo v obci. Podarilo sa zrekonštruovať aj terasu pri Dome smútku. V tomto projekte obec spolupracovala s talianskou nadáciou, ktorá ponúkla aj pomoc pri realizácii ďalších projektov. Obnovou prešla aj materská základná škola. Každá trieda je vybavená interaktívnymi tabuľami. Popri práci sa tunajší obyvatelia vedia aj zabávať. Niektorí sa venujú spevu, iní divadlu. Obec kultúrne aktivity maximálne podporuje. Sme dosť pyšní na naše ženy, na spevokol, ktorí nás reprezentujú aj v zahraničí a vlastne na celom okolí. Takže v prvom rade aj oni. Je tu aj dramaturgický krúžok, akože pre dospelých v Dendeši, takže aj na tých sme hrdí. No a samozrejme ten život akože bežne beží, oslavy nejaké pravidelne. Hoci Deň obce už nemáme 7 rokov, ale Deň detí, maškárny ples a podobné veci akože organizujeme. Viac ako tisícka obyvateľov aj tu bojuje s nedostatkom pracovných príležitostí. Mnohí odchádzajú za prácou mimo regiónu, ale aj do iných štátov. Tí, čo zostávajú doma, pomáhajú pri zveľaďovaní obce. Ako starosta podotkol, napriek snahe nie je možné získať do obce významnejšieho investora, čo súvisí okrem iného aj s nevybudovanými cestami.